podcastu Podajme si ruky. Tento podcast je súčasťou rovnomenného projektu. Máme za sebou už pár dielov a v tomto dieli sa porozprávame o brožúre, ktorá je súčasťou projektu a vedľa mňa sedí jej autor Miroslav Schlesinger. Mirko, vítaj. Ďakujem, pekný deň všetkým. Na začiatok je potrebné povedať, že Mirko už napísal tých kníh oveľa viac. Koľko ich presne bolo? Už bolo viac než 25. Tak, a má 24-ročnú prax v tejto oblasti prevencie, šikany, nenávistných prejavov a veľmi často prednáša deťom aj pedagógom na školách. Ja začnem teda s touto poslednou brožúrou. Ako sa volá a čo je obsahom? No, je to zameranie presne to, ktoré má aj tento projekt. Sú to ľudské práva a slobody v školskom prostredí. To je plný názov tejto publikácie a vznikla hlavne preto, že v rámci tohto projektu sme školili pedagógov, ktorí majú potom ďalej šíriť tú myšlienku hlavnú, keď to nazvem, že iba aby sa toľko nenávisti nevyskytovalo v našej spoločnosti a hlavne v školách, lebo je to edukatívne prostredie. Ale cieľová skupina neboli len dospelí, ale boli to aj študenti. Takže aj študenti sa dozvedeli, ako prípadne pracovať v takom rizikovom prostredí, kde sa stretnú s nejakým nenávistným konaním alebo s popieraním ľudských práv. A brožúra práve z toho dôvodu obsahuje základné veci, hlavne v orientácii v práve. O čo sa môžu oprieť hlavne pri tých útokoch, lebo diskutovať hneď v takýchto diskusiách na právnu tému, to je skôr pre právnikov. A publikácia je to, nazval by som to taký malý nástroj do rúk, ako rýchlo sa zorientovať v tej právnej problematike. Čiže najmä asi najmä teda pre tých pedagógov. Určite. Prepáč, ako správne argumentovať, alebo teda aj ako rozpoznať, možno definovať? Aj rozpoznať, aj definovať. Sú tam vlastne citácie priamo zo zákona, príslušné zákony, ktoré sa týkajú tejto problematiky. Ale výhodou pre pedagógov je aj fakt, že sú tam aj návody, ako pracovať, ako zlepšiť komunikáciu v školskom prostredí. OK, a teraz poďme do toho školského prostredia. Ty si vlastne už v rámci tohto projektu absolvoval, nazvieme to také turné po Slovensku. V koľkých školách, alebo teda krajoch si mal prednášky vlastne k týmto nenávistným prejavom? Áno, dá sa to nazvať určite ako turné, lebo prešiel som všetky kraje. V priebehu tohto projektu som sa dostal do všetkých krajov Slovenskej republiky a v každom kraji dotknutými osobami boli aj študenti, aj žiaci a samozrejme odborný personál škôl, ako sú pedagógovia alebo školské podporné tímy. OK. A žiaci teda išlo o základné školy alebo stredné školy? Zameriavali sme sa osobitne na stredné školy, ale nevyhýbali sme sa ani v tom prostredí alebo toho prostredia základných škôl z toho dôvodu, že tam už sa to vyskytuje, tento problém. Čiže prečo treba práve tie stredné školy? Toto je naozaj taká, že cieľovka, pri ktorej tie nenávistné prejavy sú teraz najvýraznejšie? Alebo čo bolo vlastne tým dôvodom, že ste sa rozhodli ísť na stredné školy? Povedal by som to tak, že študenti už predpokladáme, že by mohli byť vyzretejší, už sa informujú tie názory troška aktívnejšie a oni sami chcú pracovať na tom, aby ten svet bol lepší. Nemyslím si, že cieľom nejakých ľudí je, aby neustále niekoho dehonestovali, ale potrebujú diskutovať. A najmä mládež je schopná diskutovať veľmi aktívne, vedia dávať vecné otázky a to bolo to zaujímavé. Kde ťa tak najviac prekvapili svojimi otázkami? Kde najviac diskutovali? No nebudem ja hovoriť priamo o krajoch, samozrejme, že kde ako, ale vždy sa našli nejaké zaujímavé otázky. Som veľmi rád, že otázky sa týkali aj právnej oblasti. A tieto otázky na tú právnu oblasť, že ako sa môžu oprieť o zákon, bolo hlavne z prostredia tých pedagógov, lebo bolo vidno, že s touto problematikou sa často stretávajú. Mňa skôr zaujíma teraz v tejto časti podcastu, lebo teda tu ďalšiu budeme venovať čiste pedagógom. Poďme rozobrať na drobné tie prednášky. Čo najviac zaujímalo deti? Aké témy treba z tvojich prednášok? Lebo predpokladám, že si im hovoril o svojich prípadoch z tvojej dlhoročnej praxe, tak čo ich treba na tom nejak šokovalo, zaujalo,
Alebo priamo, keď ideme ku tým nenávistným prejavom, či sa ti stalo, že trebárs tie deti, alebo teda tá mládež si možno neuvedomovala, že wow, že aj toto je vlastne nenávistný prejav, že veď ja to robím bežne, ani som si to neuvedomil. Hej? Že toto ma zaujíma. Presne tak, úplne vystihnuté, že áno, to bolo v každom kraji, to musím povedať. Naozaj? A Takže nielen- mladí hejtujú a ani netušia, no? Ani netušia, že vlastne je to protiprávna činnosť. Ono to nemusí byť vždy trestným činom, ale môže to byť naplnenie skutkovej podstaty priestupku. To, čo robia, bolo vlastne v online priestore. A hlavne ich zaskočilo to, že ono sa to s nimi môže viesť. Ten ich nenávistný komentár, ktorý budú mať, alebo ak by sa to niekde, no poviem, že nedaj Bože, niekde až stalo trestným činom, že už tá jeho povesť bude pokazená, už tá jeho budúcnosť bude vyzerať inak. Takže boli prekvapení a musím povedať tak troška, že nielen študenti boli zaskočení, ale boli zaskočení aj pedagógovia, lebo pri kladení otázky, že či si myslia, že ohováranie môže byť trestným činom, tak si mysleli, že vôbec nie, že to je samozrejmosť, že bežne sa to ukazuje v našej spoločnosti ako súčasť komunikácie, tak boli zaskočení, že áno, je to naplnenie skutkovej podstaty ohovárania. Ja som sa stretla nie tak dávno s jedným komentárom, ale toto nesúvisí úplne so školským prostredím. Jedna organizácia na svojom facebookovom profile mala nejaký pekný informatívny status a prišiel tam nejaký hejter, ktorý tam anonymne začal teda ako do nich búšiť, že obviňovať ich, že neviem ako míňajú financie a to a že on to má z prvej ruky, samozrejme, ktorú nemenoval. A keď ho tak pekne upozornili na to, že teda veď príďte k nám, poďte sa pozrieť, ako to robíme, že teda my to robíme úplne transparentne, lebo aj musíme, lebo sme nezisková organizácia a sme kontrolovaní z každej strany a jednoducho nemáte pravdu, tak tá reakcia, a to ma celkom tak zaujalo, bola, že haha, aké osočovanie, aké ohováranie, veď vy máte verejný profil a ja mám právo na svoj názor. Tak teraz poďme možno na tú hranicu, možno aj pre vysvetlenie pre mladých, že kde je hranica, že ty máš svoj názor, ale už konáš niečo protiprávne a kto a akým spôsobom ťa za to môže nejak napríklad pokutovať, alebo čo ti hrozí, hej? Tak keby sme išli úplne od začiatku, tam je tých ciest, akým spôsobom postupovať viacej. Môžeme otvoriť právna cesta. V rámci tohto môže byť závažnejšie konanie, pokým niekto niekoho obviní a dá to do online priestoru, na ktorý má dosah naozaj tisíce alebo možno že až 100 000 ľudí, tak jeho konanie osočujúce môže byť predmetom trestného stíhania. Čiže ono je dokonca ešte aj nevýhoda pre takého hejtera, keď tam má nejakú firmu, organizáciu alebo verejne činnú osobu alebo akéhokoľvek influencera, ktorý má verejný profil, že aha, tak čím viac ľudí ťa vidí, tým vlastne horšie pre mňa, ak ťa hejtujem. Áno, tak dnes sa dá vypatrať aj tá osoba, ktorá komentuje. A hlavne teda ten komentátor si má uvedomiť, že či bol vyzvaný k nejakej diskusii. A máme dve formy, ako komunikovať v online prostredí. Jedna z možností je súkromná správa a druhá je na silu sa zviditeľňovať nejakými otázkami. Tam je otázne, že prečo to ten človek robí, že či mu ide o niečo dobré, alebo či je jeho cieľom výhradne jeho cieľom zviditeľniť iba samého seba a poškodzovať niekomu dobré meno alebo tú povesť. A toto sú veci, ktoré sa môžu dotknúť civilného sporového poriadku, to znamená civilného práva, ochrana osobnosti, alebo priestupkového, priestupok proti občianskému spolunažívaniu. A sú tam samozrejme aj ďalšie dotknuté veci. No a pokým by poškodil to meno na tej spoločnosti, tak by to mohlo ísť aj do tej trestnoprávnej roviny. Podstatné je uvedomiť si, že ako budeme reagovať na týchto ľudí. Zvyčajne ten človek, ktorý chce hejtovať, tak jemu nejde o vecnosť. Jemu ide o to, aby sa on zviditeľnil, aby nabalil na seba nejaké tie pomyselné lajky, alebo ja to nazývam, že kresbičky a niečo, ktoré sa mu na ten jeho profil prilepia, ale to nemá žiaden význam. Sám sa vystavuje problémom. Takže ak chce niekto diskutovať, tak môže diskutovať napriamo. Môže prísť do debaty face to face,
A pokým má podozrenie, že nejaká organizácia naozaj nejakým spôsobom pácha protiprávnu činnosť, tak jeho povinnosť, lebo máme aj oznamovaciu povinnosť vo vzťahu k trestnému zákonu, oznámiť, že teda tá organizácia pácha protiprávne konanie alebo protiprávne koná a treba ju postihovať. Ale ak sú to len veci nenávistného komentáru, zvyčajne sú to nešťastní ľudia, ktorí potrebujú niekde inde pomôcť a nie na internete. A teraz, keď sa vrátime k deckám, toto je podľa mňa veľmi podnetné. Ale podnetné. by som sa vrátil ešte, lebo to sme otvorili len jednu časť, lebo tam je ďalšia možnosť. My, keď už máme nejakú sociálnu sieť, je otvorená, tak ak tam je napísané, no poďte nám to komentovať, pozývame vás do diskusie, je to niečo iné, ako zabiť tam na nejakú sieť a idem do nich rýpať. Alebo niekoho profil. To už hovorí potom samé o sebe, o tom človeku, že aký má morálny profil. No dobre, a ako by si poradil? A máme aj sociálne skupiny, majú určité pravidlá. Takže ak nedodržuje pravidlá skupiny, tak môže byť vyhodený, vymazaný alebo nahlásený. A ak ten komentátor bude nahlásený vo viacerých skupinách ako, nepoviem to, že doslova, že nežiaduca osoba, ale skôr osoba, ktorá porušuje tie práva, tak môže byť vymazaný priamo z tej platformy, kde sa nachádza. My sme sa bavili teda najmä o tom, že tie sociálne siete dosť ako keby napomáhajú tým nenávistným prejavom, pretože nám prídu, nám, ktorí sme v tom pozadí a môžeme si dať čokoľvek do profilovej fotky, prídu nám také trošku anonymné a to niektorým dáva krídla, ako sa hovorí. Hej? A ten rozlet, či ide o nejaký Instagram, TikTok, Facebook, samozrejme každá sieť má svoje špecifika. Čo by si možno poradil mladým, ktorých, ako vieme zo štatistík, viac ako 90% má tie sociálne siete, najmä ak sa bavíme o mládeži nad 15 rokov, tak čo by si možno poradil, že existuje nejaká univerzálna, alebo tvoja rada, že ako reagovať trebárs na hejt? Alebo na nejaký nenávistný komentár, dajme tomu, že nie som verejná osoba, mám svoj profil, som dievča na strednej škole a niekto mi tam napíše niečo, čo teda sa ma naozaj dotklo. Ako na to reagovať? Opäť je viacero možností, ako reagovať. Prvá možnosť, prvú vec, ktorú si treba uvedomiť, to je naše hlavné bezpečie. Takže treba zvážiť, čo tam ja dám na tú moju sociálnu sieť, na ten môj profil, také, aby to nebolo až zneužiteľné voči mne. Netreba tam dávať zbytočne citlivé veci. Toho sa chytajú okamžite, to je vlastne jasná provokácia. Máme zhasnuté svetlo a ako náhle zažneme nejaké to malé svetielko, tak pohľad ide k tomu svetielku. A ten pohľad svetielka pri hejteroch je práve niečo, žena sa niečím pochváli, muž sa niečím pochváli, to je jedno, čo tam je, či to je oblečenie, vlasy, nejaký darček, prípadne niekto odhalí svoje svaly alebo peknú postavu a už aj má svetielko zažaté, a nie svetielko, ale na internete to je silný reflektor v tme. No a už ide k útoku. Druhá forma je zvažovať, kedy a koho budem komentovať. A teraz hovorím o forme obrany. Ak na mňa zaútočí nejaký hejter, nemusím reagovať okamžite, samozrejme človeka to naštve, ale prvá reakcia zvyčajne nebýva správna. Treba to nechať odležať, tak či tak sa na to prihlásia ďalší, tak máme možnosť buď zareagovať slušným spôsobom, dáme najavo, že ďakujem za komentár, môžeme mu poďakovať, môžeme s ním ísť do slušnej debaty, nikdy netreba na hejtera útočiť alebo argumentovať, lebo argumentácia to už ste v boji. On nechce počuť váš komentár. Čiže hejter chce dosiahnuť iba svoje. Takže my, keď budeme chcieť dať svoje, tak je to zbytočné. Čiže dajme tomu, že sa teraz nebavíme o tom, že mám, 16-17 rokov, mám svoj profil a niekto mi komentuje, pretože tam je asi najjednoduchšie najskôr zvážiť, čo vôbec na tú sociálnu sieť dávam, do akej miery teda ja to svoje súkromie zverejňujem. A druhá vec, keďže je to moje, ja to môžem vymazať a vôbec sa tým nemusím zapodievať. Ale druhá vec je, ak napríklad som mladý človek a idem trebárs na tie sociálne siete, idem do rôznych skupín alebo mám lajknuté rôzne stránky, fanpage, je tam nejaká zaujímavá diskusia k nejakej spoločenskej debate a ja mám potrebu k tomu povedať nejaký svoj názor. A keďže ja ho poviem, tak v tej polarizovanej spoločnosti, napríklad ak sa jedná o politiku, o školstvo, rôzne veci spoločenské alebo toho spoločenského diania, tak sa mi môže stať, že
v tej polarizovanej spoločnosti z toho opačného názorového spektra niekto príde do tej komentárovej sekcie a začne mi tam brutálne nadávať. Čo ty mladá, ty ani nevieš nič a plus vulgarizmy a to. A to je naozaj to je nepríjemné. To je nepríjemné aj pre dospelého, o to viac pre mladého človeka, ktorý možno chce prejaviť ten svoj názor, a priori je slušný a teraz príde tam niekto anonymný, k tomu začne brutálne nadávať. Tak možno toto je taký šok pre tých mladých ľudí, že či tam máme nejakú rádu, že... A pre nich to nie je šok. Oni už to berú, to už je vlastne súčasť ich komunikácie. Oni vedia, že to tam je. Oni sami to vyvolávajú, lebo keď hovoríme o mladých, takzvaných tých náctiročných, tak ich súčasťou komunikácie je vzbudzovať také tie vlny komunikačné. Oni nebudú v zásade súhlasiť s niečím, čo možno aj šťastie vedia, že to môže byť pravda, takže im sa to vracia naspäť. Druhá vec, každý máme právo na ochranu svojej osobnosti, takže treba sa chrániť, ale to, že sa to tam objaví, my môžeme využiť administrátora. To sa málo kedy využíva. Nahlásenie administrátorovi, to, čo sa tam deje v závislosti od toho, teda na akej skupine sme, teda na akej platforme sme zavesení, tak to považujem za jedno z najrýchlejších riešení, využiť administratora skupiny a nahlásiť to, odfotiť to. Je dobre si to zálohovať. Je to dôkazný materiál, že pokým chceme pracovať len v online prostredí, tak tých 90% administratora, čo je vlastne nejaký ten program, počítač, podľa toho, ako si to kto nazve, nejaký ten algoritmus bude reagovať na slova, bude reagovať napríklad na fotografie, že tam niečo je tam nahlásené niečo, ideálne je kombinovať možno aj slovenčinu, aj angličtinu. Ak chceme, aby to malo väčší účinok, to nahlásenie, že niekto komunikuje agresívne, porušuje pravidla skupiny, tak vždy máme nejakého priateľa a priateľku a mali by spraviť to isté a tým pádom ten administrátor zareaguje rýchlejšie. Môže vymazať či už príspevok, alebo dotyčného môže zablokovať. Ak to presahuje, toto nenávistné konanie, dehonestácia akéhokoľvek človeka, tak môže to postúpiť dokonca až na orgány činné v trestnom konaní, ale potrebuje zálohu, to znamená, musí si to odfotiť. Dobre, čiže dajme tomu, že by sa mladý človek, študent alebo žiak stretol s tým, že v nejakom diskusnom vlákne niekto začne útočiť na nejakú skupinu ľudí na základe, dajme tomu, ich nejakých kultúrnych alebo náboženských špecifík, farby vlasov alebo pokožky a tak ďalej. Jednoducho tie nenávistné prejavy stále prúdia z nejakej špecifikácie danej skupiny. A povedal by si, no tak už som teda ako bol na prednáške, viem, že toto už je naozaj porušenie zákona, tak aký je potom ten postup? On si urobí nejaké print screeny a čo teraz príde na najbližšiu políciu alebo zavolá 158? Alebo tak 158 mu istotne nepomôže, lebo to potrebuje vidieť a 158 ho skôr usmerní, že ako a kde treba konať. Takže na najbližšie oddelenie policajného zboru môže prísť s dôkaznými materiálmi. Mal by dokumentovať, že do akej miery ho teda poškodil. Ak sa trošička orientuje v tom trestnom práve, tak si môže zistiť, že čo to asi tak bolo. A závažnejšie konanie musí naozaj dokumentovať, že čo bolo teda to závažnejšie konanie. Závažnejším konaním môže byť to, že sa to šírilo po internete, ale nemusí to byť okamžite trestným činom, môže to byť priestupkom. A tam treba zvážiť teda rozsah toho poškodenia dobrého mena. A ak už je to závažnejšie podoby, tu môžeme hovoriť napríklad, keď hovoríme o firmách, na začiatku bolo, že tam je nejaká mimovládka, tak je obchodné meno sa môže porušovať. A tie hejty môžu byť rôzneho charakteru, tak tam je už naozaj potrebné to riešiť napríklad s tou políciou. Ale naozaj uprednostňoval by som skôr administratora. Je lepšie to rýchlo vymazať a zrušiť alebo prípadne zablokovať toho diskutéra, a než sa doťahovať cez políciu, lebo niekedy býva problém, že keď je to na nejakej platforme, ktorá má v zahraničí to ukotvenie svojej firmy, tá platforma, ten administrátor nemusí komunikovať. Často sa stáva polícii, že tá snaha polície je naozaj veľká objasniť ten prípad, ale nedodajú podklady, nedá sa identifikovať podľa IP adresy, kto to asi tak bol, takže zostáva to na šikovných ľuďoch, Zostáva to na šikovných ľuďoch, ktorí poznajú nejakého dobrého ITčkára a on im cez IP adresu zistí, kto to je, tým pádom uľahčí prácu polícii.
Ale dokáže dnes polícia naozaj nájsť nejakého toho hejtera schovaného za anonymným profilom na sieťach? Že naozaj by sa tí mladí ako mali by vedieť, že trebárs, nie si nedotknutelný, že naozaj ako ti tá polícia môže zaklopať, ak ty, dajme tomu, začneš hejtovať. Nedávno, myslím, boli aj také prípady, že hejtovali, neviem, či bývalú pani prezidentku alebo súčasného pána prezidenta. Jednoducho, že naozaj tie najvyššie osoby v štáte a trebárs, že tá polícia tam proste prišla to riešiť. Tam sú troška rozdiely. No, je rozdiel povedať nejaký hejt, niekomu ublížiť, niekomu vynadať. Okay. Ako sa vyhrážať újmom na zdraví alebo na živote. Áno. A vtedy naozaj to už je kapitola. Áno, to už je kapitola pre políciu. A tá ostatná, no tak myslím si, že polícia môže dostať nahlásených aj 600 nahlásení podobného typu mesačne. No ako to vyrieši? Jedna kapacitne na to nie je pripravená. A druhá vec, naozaj odporúčam najprv to riešiť cez administratora a až potom, ak je to závažnejšie podoby, tak vyhľadať tú políciu. Super, ja ti veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa teda v ďalšom dieli podcastu, kde si povieme teda viac o konkrétnych otázkach mládeže z tvojich prednášok. Tiež ma bude zaujímať to, že akým spôsobom, alebo teda ako najviac hejtujú, alebo v čom, a bez toho, aby teda to vedeli. A prejdeme vyslovene na pedagógov. Takže ďakujem veľmi pekne, to bol Miroš Lacina.